Už ste niekedy mali na pohovore obchodníka? Aj špičkového obchodníka? Tento príbeh som zažil pred rokmi. B1 manažér si naberal obchodníka do týmu. A ja som dostal rolu štatistu. Po úvodnom icebreaku manažér vyzval kandidáta, aby popísal svoj kariérny príbeh. A ten začal prezentáciou. Produktu, seba. Pritom pozorne sledoval nákupcu, manažéra, a ako náhle zachytil nákupný signál, ovládol pohovor. 80% času sa bavili o psoch. Párkrát som sa pokusil do toho vstúpiť, ale nedostal som šancu. Po pohovore sme hodnotili výkon kandidáta a manažér bol nadšený. A ja, že čo si sa o ňom vlastne dozvedel? A on, že to, čo videl, mu stačí. Prijali by ste takého kandidáta? Bol to naozaj skvelý obchodník. Ak sa chcete vyhýbať takýmto chybám, naučím vás ako na to.